Pandémia COVID-19 nám už dnes pripadá iba ako vzdialená spomienka. Ulice, kedysi plné života, zývali prázdnotou. Kaviarne a obchody zostali zatvorené na neurčito alebo úplne. Deti namiesto školského vyučovania či hier na ihrisku mohli iba smutne hľadieť cez okná svojich izieb von. V rúškami zahalených tvárach ľudí bolo často vidieť neistotu, osamelosť a strach z neznámej hrozby, ktorá udrela náhle a o to zákernejšie. V čase, keď celý svet čelil nečakanej a nepredstaviteľnej hrozbe COVID-19, sa príslušníci hasičského a záchranného zboru nezľakli a statočne sa postavili do prvých línií, odhodlaní byť nádejou pre všetkých, ktorí sa aj napriek vyčíňaniu pandémie ocitli v ohrození. S nezlomným odhodlaním opätovne siahali na dno svojich síl, aby pomohli všade tam, kde sme ich práve potrebovali. Preto operačný program Efektívna verejná správa a Európsky sociálny fond prispeli v rámci iniciatívy REACT-EU k finančnej podpore odmeňovania a stabilizácie pracovných miest týchto mimoriadnych ľudí. Ďakujeme.